Prajeme si krásny deň. Máme 3. júna, najkrajší deň nášho života. Milí moji, tá blíženecká energia tak silno začína pôsobiť. Nečudo, lebo však dnes nám prichádza do blížencov okrem Jupitera aj Merkur, planéta komunikácie. A tá taká roztekanosť spôsobuje to, že je celkom výzva sústrediť sa, koncentrovať sa na čokoľvek. A my sme ráno si hovorili, že tie myšlienky lietajú kadekde, že poďme sa prejsť do lesa. Tak sme sa boli prejsť do lesa na chvíľočku. A taká tá hubačka alebo zameraná pozornosť na to, kam kráčaš, je skvelý spôsob, ako sa skoncentrovať. Hej? Sleduješ, pozeráš, že či taký hrybík tam nie je. Tak človek zameria pozornosť v podstate do jedného bodu a pomôže mu to skoncentrovať sa. Hubačka je skvelá meditácia. A síce ešte tých hub nie je až tak veľa, ale čo sme našli. A to sme sa tuto prešli možno 10 minút. Takže teplo, vlhko, hubky sa radujú, začínajú rásť. A hubári juchajú. Poďme sa pozrieť na numerológiu. Po víkende sme oddychnutí. Pravdepodobne ste mali veľa kadejakých spoločenských stykov, spoločenských záležitostí aj vy. Pretože teraz toto počasie a všeobecne toto obdobie tomu praje, grilovačky, výlety, neviem čo, návštevy. A energia blížencov je energia vzťahov. Však blíženci to sú tie dvojičky, hej, ktoré sú stále v nejakom vzťahu. A tak vyskakujú pred vedomie, pozri sa na mňa, vyskakujú veci, ktoré treba poriešiť a týkajú sa vzťahov. Pýtajú našu pozornosť. A s tým bude súvisieť aj numerológia, alebo tip na dnešný deň, pretože 3 máme dnes v dare. 3 energia komunikácie, energia plnosti, ženská energia, ale hlavne tá komunikácia, energia slov, myšlienok. 8 máme v poslaní. Sila, vášeň, rovnováha. 8 zo 17. Takže šťastná hviezda. Požehnané. A v kľúči máme 11. 11 to je napojenie na zdroj. Citlivá, duchovná energia, božská spravodlivosť. Energia neutrality. Neposudzuj, neodsudzuj, neporovnávaj, len miluj. Energia otvoreného srdca. Tieto 3 energie na nás dnes pôsobia a preložené do praktickej reči. Ten jeden vzťah s tou jednou osobou, ktorá ti teraz napadla, ten si pýta pozornosť. Takže nacíť sa na tú osobu a vnímaj, čo práve teraz potrebuje. A pomocou slov, pomocou komunikácie, jej poskytni to, čo vnímaš, že by si mala vložiť do toho vzťahu. Možno je to ocenenie, možno je to len poklebetenie, možno je to nejaká informácia, možno je to dohodnúť si stretnutie a len počúvať, že sa potrebuje vyrozprávať. Ty už vieš, alebo ty budeš vedieť, keď sa na ňu nacítiš. Nacíť sa na tú osobu a poskytni jej to, čo vnímaš, že by potrebovala. Získaš tým silu aj ty. A ak je ten vzťah turbulentný, je požehnaný. Tá komunikácia dnešná je požehnaná, takže sa to vyčistí, zintegruje, ustáli, upokojí. A prinesie vám mier v duši obidvom a naplnenejší, lepší vzťah.
Tak to je tip na dnes. Viac nájdete v školičke. A o všetkom tomto ohľadom blíženeckej energie a tých vzťahov a čo sa tu okolo nás deje, ako to uchopiť, ako využiť tie dary blížiaceho sa novu, budem hovoriť na lunárnom workshope novovom a už sa dá prihlásiť. Pod týmto videom máte link. Tak sa na vás teším v stredu o 19:00. Krásny deň.